Priatelia, v tomto ťažkom predvolebnom období chodíme po mestách Slovenska, aby sme aspoň trochu priniesli tú realitu, tú pravdu, ktorú sa z tých televízií a masmédií občania nedozvedia. A preto sme tu aj dnes, v tento podvečer, v Leviciach, preto, aby sme trošku zmenili názor na to, čo sa na Slovensku deje a čo nám na Slovensku hrozí. Priatelia, viete, my sme tí extrémisti, tak nás aspoň médiá všetky opisujú, ale povedzte si úprimne, sme to my, ktorí sme tu 30 rokov extrémne kradli? Sme to my, ktorí tu 30 rokov likvidovali celé národné hospodárstvo, ktoré naši rodičia a prarodičia vybudovali na Slovensku? Odpoveď isto poznáte. Nie, sú to tí štandardní politici, ktorí vám tu neustále klamú do očí. Klamú, zavádzajú a vždy pred voľbami vám budú sľubovať aj modré z neba, len aby sa znovu dostali k tým korytám. Všetkých vás pozdravujem, priatelia. Ako ste počuli, mám také rídzo slovenské meno, že Arpa Čárközi. To svedčí o tom, že som tiež potomok imigrantov z Maďarska. Ale celý život som tu prežil, tu som sa narodil a milujem svoj národ a milujem svoju vlast. Preto, keď sa začala COVID pakáreň, som našiel v sebe odvahu a neuposluchol som nezmyselné nariadenia a ako jediný na celom Slovensku som nechal svoj podnik otvorený. Ale nie otvorený na potkana, ale otvorene otvorený. Odmenou mi bolo vyše 20 policajných razí, 2 súdy. Všetci mi predpovedali, že skončím vo väzení, ale ja som vyhral. Ja som vyhral obidva súdy. Samozrejme, táto vláda nemohla dopustiť, aby Jožko Mrkvička vyhral nad systémom, preto si ma teraz podáva Úrad verejného zdravotníctva a udelil mi najskôr pokutu vo výške 5 000, ktorú som odmietol zaplatiť a pán Hamran na tlačovke povedal, že odporúča pokutu v maximálnej výške 20 000 a odobratie živnostenského oprávnenia. To vám nehovorím preto, aby som sa vychvaľoval, nemám čím. Ja vám to hovorím preto, aby som vás motivoval, že niekedy sa oplatí neskloniť hlavu a neohnúť chrbát za to, že vám to niekto povedal. Ja som po odchode z Národnej koalície bol rozhodnutý, že už nechcem mať nič so žiadnou politickou stranou, ani so žiadnym politikom, lebo som bol znechutený. Ale oslovil ma pán Kotleba, ktorý mi povedal, že keď sa všetci národne cítiaci ľudia na to vykašľú, tak potom uvoľníme miesto týmto bastardom, ktorí 34 rokov vykrádajú Slovensko. Už Platón povedal 400 rokov pred našim letopočtom, že budú nám vládnuť tí najhorší z nás, lebo my sa na to vykašleme. Preto som prijal ponuku pána Kotlebu, dal mi číslo 37 na počesť môjho podniku, ktorý bol 2 roky otvorený počas pandémie. Môj podnik bol synonymum revolty. Môj podnik mal slúžiť ostatným, aby sa naučili, že oplatí sa vzdorovať, ak si chceme vážiť sami seba. Ja som to stále hovoril, ja som nikto. Ja som malý, nepodstatný, po uši zadlžený podnikateľ, ale mám vysokú potrebu sebaúcty. A preto, keď som si mal vybrať z politického spektra, dal som si otázku, ktorá strana nezradila, neuhla, stále ide svoje, ktorá strana sa dostala do parlamentu len svojím pričinením, neznížila sa k podradným koalíciám a nepodľahla žiadnemu oligarchovi. Nikto ju nedrží za gule a preto si môže dovoliť slúžiť tomuto národu a tejto vlasti. Členovia tejto strany vodne v noci strážia hranice. Viete, ja som mal niekedy súkromnú bezpečnostnú službu s mnohými zamestnancami. Mám patričný výcvik a keď sa pozriem na týchto imigrantov, ja viem rozlíšiť, kto je kto.
Toto sú vojaci. Sú to mladí, bojaschopní muži, ktorí sem prišli nie za mierovými účelmi. Len 2% z týchto imigrantov sú ženy a deti. Preto vás pekne prosím, pridajte sa k nám a pomôžte nám v tomto snažení. Ak už to nie sme ochotní urobiť pre seba, tak to urobme pre svoje deti, pre svoje vnúčatá, lebo sme im povinní to urobiť. A raz nám za to budú vďační. Lebo raz sa nám môže stať, priatelia, že sa nás pýtajú vaše deti, moje vnúčatá, čo si robil ty, otec, keď sa toto dialo? Čo si robil ty, dedo, keď sa toto dialo? A my im čo povieme? Nerobili sme nič, lebo sme mali plné gate? Ak chcete naozaj riešiť problém, chodte voliť. Chodte voliť, voľte srdcom, voľte rozumom. A sami si rozoberte, ktorý líder politickej strany čo rozpráva a čo robí. Či sa jeho skutky zhodujú s jeho slovami. A vyjde vám to, čo vyšlo mne. Len ľudová strana Naše Slovensko slúži naozaj Slovensku a slovenskému národu. Preto voľte číslo 21. Ja vám ďakujem za pozornosť. Keď som išiel po ceste sem do Levic, tak som si nemohol nevšimnúť tú jadrovú elektráreň Mochovce, ktoré máte nedaleko odtiaľto. A tak som si vlastne uvedomil, že práve vďaka tejto jadrovej elektrárne konečne po 20 rokoch je Slovenská republika opäť energeticky samostatná. A to číslo je veľmi zaujímavé, tých 20 rokov, lebo to je práve toľko rokov, koľko je Slovenská republika členom v Európskej únii. A dobre si spomente, priatelia, akú podmienku mala Európska únia voči Slovenskej republiky, aby sme do Európskej únie vstúpili. Povedali nám, no ale vy predsa nebudete na Slovensku energeticky samostatní. Hádam si, vy Slováci nemyslíte, že vy si tu budete vyrábať toľko elektriky, koľko potrebujete. A príkazom, ktorý poslušne potom, teda ešte prvá Ficová vláda vykonala, nám prikázali odstaviť 2 bloky jadrovej elektrárne Jaslovské Bohunice a 20 rokov sme boli nútení elektrickú energiu zo zahraničia dovážať. A toto je presne, priatelia, veľmi dobrý príklad toho, akým spôsobom pristupuje Európska únia k členským štátom. To nie je žiadna ekonomická, hospodárska spolupráca. Myšlienka bola veľmi dobrá na začiatku, keď ten projekt zakladali, ale dnes je Európska únia úplne o niečom inom. Oni nechcú od nás, aby sme my boli Slováci hrdý, suverénny národ, ktorý si tu bude sám vládnuť a zabezpečovať svoje vlastné potreby. Oni potrebujú naše trhy. Oni potrebujú vaše peňaženky, aby ste vy kupovali tie tovary, ktoré oni vyrábajú v zahraničí. Veď zoberme si príklad takej potravinovej sebestačnosti, priatelia. Pred 20 rokmi, pred vstupom do Európskej únie, sme si dokázali 3/4 potravín, ktoré sme spotrebovali na Slovensku, vyrobiť úplne sami. Aká je realita, priatelia, po 20 rokoch? Dnes už je to iba 1/3. 1000 až 1200 kamionov každý deň prídu na Slovensko, aby sem doviezli tie potraviny zo zahraničia. A to je, priatelia, ten voľný pohyb tovarov, ktoré nám sľubovali? Kde sú tie európske platy, ktoré nám pred 20 rokmi sľubovala a tedy ešte Dzurindová vláda? Máte, priatelia, európske platy? Máme také isté ceny tovarov, aké majú Nemci, Francúzi, Taliani, Angličania, ale naše platy, priatelia, to je naozaj na zaplakanie. Takže naozaj sa teraz skúsme spýtať, kto potreboval koho? My sme potrebovali Európsku úniu, alebo to Európska únia potrebovala nás, naše trhy a našu kúpyschopnosť. A konečne po 20 rokoch otvorme tému potreby vystúpenia Slovenskej republiky z Európskej únie. Koľko ešte migrantov nás sem budú voziť? Koľko sa necháme ešte ničiť tými cenami elektrickej energie, ktorú musíme predávať na nejakej zahraničnej burze a potom ju kupovať naspäť za vysoké ceny? To čo je za rozum? A ja verím, priatelia, že v týchto voľbách sa rozhodnete 30. septembra zvoliť nielen našu stranu ako vašich budúcich reprezentantov, ale aj smer, ktorý my ponúkame. A tým smerom je Slovexit, vystúpenie Slovenskej republiky z Európskej únie.
a vystúpenie Slovenskej republiky zo zločineckej a teroristickej organizácie NATO. Ďakujem pekne. Priatelia, som nielen matka zámier, ale som aj matka rebelka, ako ma označujú niektoré alternatívne médiá. Matka zámier. Ktorá matka by nechcela mier, pokoj a bezpečie pre svoje deti však? A počas toho covidového šialenstva, keď siahali na slobody a základné práva našich detí, keď ich zavreli doma, keď ich nútili do rúšok, do testov, do očkovania, keď ich terorizovali učitelia, keď ich triedili na tých poslušných, menej poslušných, keď ich zatvárali do izolačiek len preto, že si dieťa v septembri v škole kýchlo. Matka za mier. Mier si predstavujem aj vtedy, keď nás presviečajú o tom, že na Ukrajine prebieha vojna, aj počas toho obdobia, keď hrozilo, že na Ukrajinu budú posielať našich mužov, keď sa minulý rok v januári začalo hovoriť o možnej mobilizácii slovenských mužov. Aj vtedy som sa ozvala. Vtedy vznikla iniciatíva Matky za mier. Aktuálne teraz ohrozuje naše deti tzv. LGBTI dúhová propaganda, pretože sa snažia tí manipulátori, tí agenti zahraničných mimovládok naše deti presvedčiť, že nie je v poriadku, ak sa Anička cíti ako dievčatko a Jurko ako chlapček. No a prečo matka rebelka? Pretože ak chcete mier pre svoje deti, nemôžete byť ticho, musíte rebelovať proti tomuto zvrátenému systému. Aktuálne rebelujeme aj proti ilegálom, ktorí obsadili južné Slovensko. Pretože to nie sú ľudia, ktorí utekajú pred vojnou. To sú nebezpeční lovci, ktorí sem chodia preto, aby sprznili naše dcéry, aby ich zbili, znásilnili, hodili pod kolesa autobusu, aby im ublížili. A tak, aby ublížili aj nám, rodičom. Keby nebolo celého toho fašizmu, tých chorých obmedzení, tých zásahov na naše ľudské práva a slobody, tak by ste ma nepoznali a ja by som bola naozaj šťastná, pretože aj ja by som si žila pokojný život a dnes by som oslavovala s mojím synom jeho 9. narodeniny. Ale prišla som sem medzi vás, aby sme mohli medzi vami šíriť tú najdôležitejšiu myšlienku. Že je veľmi dôležité povstať a radšej byť rebelom ako otrokom. Ďakujem. Vy tu v Leviciach máte okrem tohto pekného námestia a kadečoho iného máte tu aj turecký rad. A my dnes vidíme, že Európska únia prostredníctvom toho, ako tlačí tú nelegálnu migráciu do všetkých štátov, do všetkých svojich členských štátov, chce, aby tu bol už nie, že aj turecký rad, ale iba turecký rad. A my sme tu preto dnes, aby sme povedali, že to nedovolíme, že jednoducho my si to Slovensko, národné, kresťanské, pre tie naše deti ustrážime. Že my nebudeme opakovať ten príklad z degenerovanej západnej Európy. Francúzov, Nemcov, Talianov alebo Švédov, ktorí si nechali svoje krajiny zamoriť týmito ilegálnymi cudzincami a ktorí dnes iba konštatujú, že im zostávajú oči pre plač a že sú menšinou vo vlastnom štáte, kde sa boja výjsť uprostred dňa na námestie. Tohto verím, že sa nikto z nás nechce dožiť. Preto je našou povinnosťou nás ako členov a sympatizantov a kandidátov, Kotlebovcov a vás ako zodpovedných rodičov a zodpovedných občanov proti tomuto zo všetkých síl sa postaviť. Zoberte si, priatelia, že 35 kilometrov z Levíc sú Šahy, zhruba toľko isto sú z Levíc Nové Zámky. A tam všade už ľudia jasne pocítili, čo to znamená obohatenie ilegálnymi imigrantami. V Šahách to zašlo tak ďaleko, že tam dokonca bolo cvičenie jazdeckej polície kvôli tomu, aby týchto mierumilovných a nekonfliktných ľudí umravnili. V piatok vo Veľkom Krtíši sa konala zbúra týchto ilegálov, keď prerazili policajné opatrenia a musel byť nasadený vojenský vrtuľník a 35 vojakov na to, aby ich dostali pod kontrolu. Policajti strieľali po prevádzačoch a imigrantoch vo Veľkých Levároch. Jednoducho, už každý deň, takmer každý deň, nám títo ilegálni imigranti ukazujú, že oni sú chúďatka nekonfliktné, ktoré sa prichádzajú, lebo utekajú pred vojnou.
Ale oni tu o žiadny azyl nežiadajú. 2% z nich sú ženy a deti. To znamená zo 102 z 1020. Predstavte si 1000-členný dáv a v ňom je 20 žien a detí. To je naozaj, ako povedal Marcel Urban, to je naozaj armáda, nič iné. Všetci tí chlapi majú do 35 rokov. A priatelia, Slovenská republika je jediná krajina, jediný členský štát Európskej únie, ktorý týmto nelegálom, namiesto toho, aby ich kopol do zadku a poslal preč priamo z hranice, ktorým dáva papiere, ktorí legalizujú ich pobyt na území Slovenskej republiky. Preto, priatelia, ak chcete skutočnú zmenu na Slovensku, ak chcete, aby sa zmenili veci nielen ohľadom imigrantov, ale aj ohľadom asociálov, ohľadom zamestnanosti, ohľadom toho, ako systém funguje, respektíve skôr nefunguje, tak to proste risknite a hoďte tú 21. Nemáte čo stratiť, nemáte čo pokaziť, pretože všetci ostatní tie štandardné strany za tých 30 rokov už ukázali, že majú Slovensko úplne na háku a že ľudia sú pre nich zaujímaví len fakt mesiac pred voľbami. Nás sa snažia udúpať do zeme, umlčať za každú cenu, vytesniť z médií len preto, lebo hovoríme pravdu a systém sa bojí toho, že by ľudia počuli pravdu. Ďakujem pekne, najvyšší čas, všetko dobré a keď dohrajú hodiny, pustíme si hymnu. Ďakujem pekne.